Čau Adela. Takto to vyzerá spredu, zozadu. Sú to takéto jemné, povedzme 4 cm záležitosti zo všetkých strán. Z prednej strany tam nie je miesto na nič. Tu je riha, do ktorej sa zasúva textília so silikonovým okrajom. A tuto, okolo toho proste miesto nie je. Tuto, z tejto strany, ako vidíš tú drážku, tá drážka je tam preto, že tuto dole je cuplík. Ten cuplík sa vysunie. A tu sa o to prilepí ďalšia konštrukcia. Takto sa tam zafixuje. Medzi tými kúskami, medzi tými konštrukciami nie je žiaden priestor. Hej? Z vrchu je to vlastne identické. Akurát, že z vrchu ten priestor je nevyužitý. Žiadna konštrukcia na neho nepôjde. Je to rovnomerne 4 cm široké. Dolu zo spodu máme 2 cm miesta. To sú všetky informácie, ktoré ti viem dať. Skús sa mi na to prosím teda pozrieť. Ja? Díky.